Aha. Asi keď sme vyskočili, alebo neviem, alebo keď sme moc preprúžili. Nie, že či to tu náhodou není aj prederavené. Aha, no tak to je nepoužiteľné už. Takto hej. Príklad. By sa nezlomila. Nekonečná slučka. Malo by to držať tlak teraz. Koho to bol geniálny nápad? Môj. Ešte raz, koho to bol geniálny Sme nápad? manželia, takže náš. Aha, no jasne. Tak. Tu auto zomrie proste v okamžiku. Budem rada, ak tu ja nezomrem. Neviem, či je to vidno. A sme v blate navždy v blate. To musím spraviť. Čo to nestratili v Mongolsku. Ty mi tu teraz štíš. Do záberu. Milé. Poď. Čo? No v pohode, umýli sme podvozok. Ale nie, akože nebolo to až také asi hlboké, ale už by som asi nešiel do moc hlbšej vody. Ešte tak 20 cm max. Podľa mňa ešte poďaľ to môžeme ísť kľudne. Však by som nešiel už, no tu na niekde je počítač, palubný. Čo je tam? No, riadiaca jednotka. Oh. A to by som nerad utopil.